Ahojte! Stačí 7 minút denne, aby ste mali zdravé telo. Alebo je to len ďalší moderný trik pre ľudí, ktorí radi veria zázrakom. Pravda je taká, že odpoveď vás možno prekvapí. 7 minút. To je čas, za ktorý si stihnete uvariť kávu, prečítať pár komentárov na sociálnych sieťach, alebo sa pohádať s partnerom, kto pôjde vyniesť smeti. Ale je to aj čas, ktorý podľa viacerých odborníkov dokáže rozhýbať vaše telo natoľko, že z toho budete mať úžitok. Hovoríme o známom 7-minútovom tréningu, ktorý sa stal hitom už pred pár rokmi. Ide o jednoduchú sériu cvikov, kľuky, drepy, plank, výpady a celé to trvá kratšie než reklamný blok v televízii. Otázka je, či tak málo času naozaj stačí. Odborníci tvrdia, že áno, ale pod podmienkou, že tých 7 minút nerobíte raz za mesiac, ale každý deň. Ak si odcvičíte poctivú dávku, vaše svaly, kĺby aj srdce vám skutočne poďakujú. Tréning funguje na princípe vysokej intenzity, čo znamená, že sa do tých pár minút musíte pustiť naplno. Žiadne polovičné tempo, žiadne šetrenie sa, ale naozaj krátka, rýchla a intenzívna jazda. A práve to je často problém. Mnohí ľudia majú pocit, že 7 minút je nič. Lenže skúste za sebou urobiť 20 drepov, 15 kľukov, polminútový plank a zo pár výskokov. Garantujem, že budete dýchať tak, ako by ste práve utekali za autobusom. Výhody sú jasné. Úspora času, žiadne špeciálne pomôcky, výsledky v kondícii aj nálade. Nevýhody? Ak to robíte iba občas, telo si nič nezapamätá a efekt sa stráca. A samozrejme, ak čakáte, že za 7 minút denne sa z vás stane kulturista, tak vás čaká sklamanie. Skôr sa stane to, že prestanete pôsobiť ako stará pohovka a začnete sa cítiť ľahšie, pružnejšie a živšie. Pointa je jednoduchá. 7 minút denne vás nezmení na modela z titulky časopisu, ale určite vám pomôže vyhnúť sa pocitu, že vás do schodov musia tlačiť. Zaujímavé je, že 7 minút predstavuje len približne 0,5% vášho dňa. Ak si nedokážete nájsť ani takýto malý čas pre seba, potom máte väčší problém, než len slabú kondíciu. A výhovorky tu naozaj neplatia. Ráno vás to nakopne lepšie než káva, večer spálite stres a budete spať pokojnejšie, na dovolenke zas necítite vinu po bufete. Niektorí vedci dokonca dodávajú, že krátky intenzívny tréning spojený s prechádzkou počas dňa môže mať podobný efekt ako dlhšia návšteva posilňovne. To je dobrá správa pre všetkých, ktorí nemajú chuť tráviť večery vo fitku. Psychológovia k tomu dodávajú, že ak je cieľ príliš veľký, väčšina ľudí to vzdá. Ale 7 minút? To znie tak ľahko, že človek jednoducho nemá dôvod povedať nemám čas. A presne o to ide, aby sme začali, hoci len s malým krokom. Pretože malý krok sa časom zmení na návyk a ten návyk dokáže spraviť veľké zázraky. Výhovorky ako som unavený či nechce sa mi sú len slabé argumenty, ktoré prekonáte, keď si pustíte obľúbenú hudbu a nastavíte si budík na 7 minút. Po skončení budete sami prekvapení, ako rýchlo to ubehlo a aký dobrý pocit to vo vás zanechalo. Samozrejme, výsledky neprídu zo dňa na deň. Po týždni pocítite viac energie, po mesiaci pevnejšie svaly, a po 3 mesiacoch možno zistíte, že ste sa stali tým otravne motivovaným kamarátom, ktorý každému radí. Ver mi, stačí ti 7 minút denne. A to je možno ten najlepší dôkaz, že tento prístup funguje. Takže, stačí to? Áno, ak ste dôslední, odhodlaní a beriete to ako investíciu do seba. Nie, ak čakáte, že vás to magicky premení na športovca bez úsilia. Pravda je niekde uprostred, ale rozhodne platí, že 7 minút denne môže byť ten rozdiel, ktorý odštartuje zmenu. A tak sa pýtam na záver. Už ste si dnes našli svojich 7 minút?